Bývalý kubánsky prezident čelí v USA vážnym obvineniam. Americké úrady ho podľa médií obžalovali v súvislosti s incidentom z roku 1996, keď kubánske vojenské lietadlá zostrelili dve civilné lietadlá exilovej organizácie Brothers to the Rescue. Pri útoku zomreli 4 ľudia. Celá kauza prichádza v čase, keď prezident výrazne zvyšuje tlak na komunistický režim na Kube. Washington otvorene hovorí o potrebe veľkých zmien v krajine a USA pokračujú v tvrdých sankciách aj ekonomickom tlaku. Kuba sa pritom nachádza v hlbokej ekonomickej kríze. Situáciu zhoršili problémy s dodávkami ropy po páde venezuelského prezidenta a následných amerických opatreniach proti ostrovu. 94-ročný Castro síce oficiálne odišiel z politiky už v roku 2021, no stále je považovaný za jednu z najmocnejších postáv na Kube. Predtým bol prezidentom krajiny aj ministrom obrany vo vláde svojho brata. Podľa Reuters sa celý prípad podobá na obvinenia, ktoré USA v minulosti vzniesli voči Madurovi vo Venezuele. Niektorí analytici preto hovoria o ďalšom veľkom kroku Washingtonu proti režimom, ktoré považuje za nepriateľské.